Paragraf 70. Zadržanie vodičského preukazu. 1. Policajt je oprávnený zadržať vodičský preukaz vydaný orgánom Slovenskej republiky alebo orgánom iného štátu, ak možno uložiť trest alebo sankciu zákazu činnosti spočívajúcu v zákaze vedenia motorového vozidla, b. má vodič súdom uložené ochranné liečenie alebo súdom alebo iným príslušným orgánom uložený zákaz viesť motorové vozidlo, c. orgán policajného zboru rozhodol o preskúšaní odbornej spôsobilosti, preskúmaní zdravotnej spôsobilosti na vedenie motorového vozidla, ďalej len zdravotná spôsobilosť, alebo o preskúmaní psychickej spôsobilosti na vedenie motorového vozidla, ďalej len psychická spôsobilosť, d. je vodičský preukaz neplatný, e. vodič vedie motorové vozidlo, na ktorého vedenie je jeho vodičský preukaz neplatný podľa paragraf 100 alebo paragraf 106 a 2. Za podmienok uvedených v odseku 1 možno sa držať aj medzinárodný vodičský preukaz vydaný orgánom iného štátu. 3. Za podmienok uvedených v odseku 1 písma je policajt oprávnený zadržať vodičský preukaz až do právoplatného skončenia veci. 4. Policajt bezodkladne vydá o zadržaní vodičského preukazu potvrdenie a najneskôr v nasledujúci pracovný deň po zadržaní vodičského preukazu zašle vodičský preukaz orgánu policajného zboru príslušnému podľa miesta, kde bol vodičský preukaz zadržaný. V potvrdení môže policajt povoliť ďalšiu jazdu s vozidlom najviac na 15 dní, ak takou jazdou nebude ohrozená bezpečnosť alebo plynulosť cestnej premávky. Povolenie platí len na území Slovenskej republiky. 5. Policajt je oprávnený postupovať podľa odseku 1 písma, aj vtedy, ak vodič nepredložil policajtovi ku kontrole vodičský preukaz, o čom mu bezodkladne vydá potvrdenie o jeho zadržaní. Vydaným potvrdenie sa považuje vodičský preukaz za zadržaný, aj keď tento nebol policajtovi na mieste predložený. Ustanovenia odsekov 2 až 4 a 6 až 8 sa použijú primerane. 6. Orgán, ktorý koná vo veci súvisiacej so zadržaním vodičského preukazu, je povinný v každom štádiu konania skúmať odôvodnenosť zadržania vodičského preukazu z hľadiska bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Ak dôvody zadržania nie sú alebo pominuli, musí byť vodičský preukaz vodičovi bezodkladne vrátený. 7. Orgán policajného zboru bez ďalšieho konania vydá do 15 dní od dňa zadržania vodičského preukazu rozhodnutie o zadržaní vodičského preukazu. Rozhodnutie o zadržaní vodičského preukazu zadržaného podľa odseku 1 písm B, a že sa nevydáva. 8. Vodičský preukaz je oprávnený zadržať aj vojenský policajt za podmienok uvedených v odseku 1 alebo odseku 5, ak ide o osoby, ktorých priestupky môže objasňovať vojenská polícia. Povinnosti policajta podľa odsekov 4 a 5 sa vzťahujú aj na vojenského policajta. 9. Ak je držiteľom zadržaného vodičského preukazu cudzinec, ktorý nemá pobyt na území Slovenskej republiky, orgán policajného zboru zašle vodičský preukaz štátu jeho pobytu,